Je jeden deň v roku, keď sa deje niečo skutočne výnimočné. V tento deň chce Boh dať človeku niečo, o čom mnohí ani nemajú odvahu snívať. Úplné odpustenie, nový začiatok, nový život. Tento zvláštny deň je nedeľa Božieho milosrdenstva, slávená prvú nedeľu po Veľkej noci. Ježiš k nemu pripojil jedinečný prísľub. Každý, kto v tento deň príjme sväté príjmanie, dosiahne úplné odpustenie hriechov a trestov. To znamená, že jeho duša bude očistená tak hlboko, ako v okamihu krstu. Zamyslíme sa na chvíľu, koľkokrát v živote sme si prijali začať odznova. Bez bremena hriechov, bez hanby, bez minulosti, ktorá sa stále vracia a pripomína naše chyby. Koľkokrát sme si v srdci hovorili, keby som len mohol vrátiť čas. A Ježiš hovorí niečo skutočne pozoruhodné. Nemusíme vrácať čas. On nám môže dať nový začiatok. Tak prečo to potom zažije tak málo ľudí? Problém nie je v tom, že Boh nechce dávať milosť. Problém je v tom, že často neveríme jeho milosrdenstvu. Prekážkou býva strach, hanba a pocit viny. Strach, že Boh mi neodpustí, že už je neskoro. Srdce sa potom pomaly zatvára a hanba a vina nás presviečajú, že cesta späť už neexistuje. Ľahšie je uveriť vo váhu vlastných hriechov, než v Božie milosrdenstvo. A Ježiš povedal, čím väčší hriešnik, tým väčšie právo na moje milosrdenstvo. Táto veta úplne obracia naše ľudské myslenie, pretože často myslíme, najprv musím byť lepší, aby som prišiel k Bohu. Ale Ježiš hovorí niečo úplne iné. Ak sa cítime slabí, stratení, bezradní, zaťažení hriechmi, práve vtedy najviac potrebujeme jeho pomoc, jeho milosrdenstvo. Preto nedeľa Božieho milosrdenstva je tým dňom plným milosti. Ak teda prežívame smútok, bezmocnosť, utrpenie alebo aj chorobu, ak sa v našom živote alebo v živote našich blízkych deje niečo ťažké, niečo, s čím si nevieme sami poradiť, prosme Boha o pomoc. Ježiš sľúbil, že v tento deň chce vylievať celé more svojho milosrdenstva na všetkých tých, ktorí sa otvoria jeho milosti. A pre Boha naozaj nič nie je nemožné. Ako prijať túto milosť? Cesta je prekvapivo jednoduchá. Prvý krok – svätá spoveď. Zmierme sa s Bohom. Odovzdajme mu všetko, čo v našom srdci váži, naše hriechy, minulosti, chyby, hanbu, pocit viny. Spoveď nie je súdom nad nami. Je to stretnutie s milosrdenstvom. Teda všetko, čo nás ťaží, dajme to Pánovi v spovedi. Druhý krok je sväté prijímanie. V nedeľu Božieho milosrdenstva sa zúčastníme svätej omše a príjmime Ježiša s vierou v jeho prísľub. Práve vtedy nás chce obdarovať touto zvláštnou milosťou, úplným odpustením všetkých hriechov a trestov. Tretí krok je dôvera. Nejde o to, aby sme boli dokonalí. Jednoducho príďme k Ježišovi s túžbou začať odznova, spolu s ním. Je to úkon našej vôle. Povedzme mu o tom. Urobme ten prvý malý krok dôvery. To naozaj stačí. Nedeľa Božieho milosrdenstva je už veľmi blízko. Stačí tak málo, aby si dostal nevýslovne veľa. Možno sa táto nedeľa stane dňom tvojho nového začiatku. Odvážiš sa?